Ja si myslím, že najvyšší čas, aby sme predviedli humoristický dialog, ľudia sa strašne radi smejú. Ja navrhujem, aby vy ste povedali takú tému pre humoristický dialog a ja tú tému už potom rozvediem do takého umeleckého oného. Vážení a milí, dovolte mi povedať pár vecí o Flepse, ktoré možno neviete. Len vás poprosím, povedať to musím. Berte túto skladbu ako vysvetlenie podstaty o živote, jesvovaní mladosti, o skupine, čo pomáha nám zabudnúť na starosti, radosti. Máme vážne dosť, ale nie sme teraz tu len pre radosť. Nechceme sa predvádzať, nechceme vás navádzať, ani podozvádzať, nikoho z nás zrádzať, ale rozprávať. Dobre vieme, že v tom naša sila je nadväzovať kontakt, každý z nás chce, ale dosť bolo intra. Prejdem radšej veci k tej podstatnej, o ktorej sa to tu teraz vlastne všetko točí z očí a mysle. Nezišiel nám ani jeden z vás, vy, ktorí ste kedy boli jednou časťou nás, ale zas je tu jas našich fráz, po ktorý mráz po chrbáte beha každému jednému z nás pre tých, ktorým bol Fleps, čo si ako druhým domovom, nepustým korálom, tajúplným ostrovom. Mostom z problémov do radosti, nestarosti, pomáha nám riešiť naše každodenné starosti. Stop, zmena, chcem aj ja niečo povedať o Flepse, ktorý bol, je a bude navždy existovať. Tak dámy a páni, povedať mi dovolte pár vecí o Flepse, ktoré mnohí asi viete, lebo nás chápete. Česť vám a tým ostatným, chceme pomôcť prísť sem bližšie k nám. Chceme, aby tí, čo si o nás myslia, aby si nemysleli klamné veci, ktoré o nás možno niekde počuli, že nie sme tu preto, aby sme hrali čáva s mikrofónom v ruke, ktorý vodu káže a pritom víno pije, ktorý nadáva na všetko, čo mu pod ruku príde a neodíde, kým sa niekomu nevysmeje. Nie, my nie sme takí, to nadávať nechceme, lebo chceme vás všetkých v rešpekte mať a s mikrofónom v ruke vám do duše niečo povedať, že sme takí istí ľudia ako iní, ako vy, a nechceme zabudnúť na všetkých, čo Flepsu patrili, a všetkým povedať, čo žijete na tejto planéte, že sme všetci dôležití tu na tomto svete. Človek je tvor spoločenský. Áno. Potrebuje niekoho, s kým by si porozumel. Áno. Človek je tvor spoločenský. Áno. Potrebuje niekoho, s kým by si porozumel. Áno. Chápete? Nie. Vy ste všetci viete, že som tu z vás najdlhšie. Mal by som to vedieť predsa sama najlepšie, lebo v tejto skupine som stratil veľký kus života. Chudák Jožko. Nikto sa ťa nepýta. Boli časy, ktoré som tu prežil veľmi rád. Vedel by som o nich na môj veru neustále rozprávať, zhovárať sa s vami o zážitkoch, o problémoch, lebo človek je tvor spoločenský. už mám toho dosť. Nie som tu pre srandu, ale pre radosť, ktorú z toho mám, keď vám rozprávam o tom, ako to všetko začalo, ako to chodí, čo sa kedy stalo, už ani neviem. Koľko ľudí nám cez ruky prešlo, koľko ľudí sa s nami dennodenne stretlo, priniesli nám svetlo do našich duší, iba smiech a hudba nám plynuli do uší. A ja netuším, ale viem, že to nebol iba sen, a vám všetkým poviem, že na týchto ľudí nezabudnem. Bez pretvárky, bez osmichu, presvedčenie priznávam, že na tieto dni každodenne bez prestávky spomínam, lebo človek je tvor spoločenský. Áno. Potrebuje niekoho, s kým by si porozumel. Áno. Človek je tvor spoločenský. Áno. Potrebuje niekoho, s kým by si porozumel. Áno. Človek je tvor spoločenský. Áno. Potrebuje niekoho, s kým by si porozumel. Áno. Prosím vás, je tu nejaký lekár, vysvetlite mu to.